dubajskej čokolády. Ako prvé pridáme čerstvo natrhanú burinu priamo spred záhradky. Zahustíme to 100% biohlinou. Bohatú chuť zvýrazní starostlivo zoškrábavaná pleseň z kúpeľne. Dochutíme to krásnou dážďovkou, ktorú som našiel pri kontajneri. Ak ju doma nemáte, môžete použiť aj červíky z kompostéra. Zmes doladíme potkaním chvostíkom, mojimi chlpmi, slnečnicovým olejom, olivovým olejom, motorovým olejom, sirupom proti kašľu, pľúvancom, soplom z nosa, fixinelou, cementom, dvojtýždňovým ušným mazom a ako čerešnička na torte, kapsula do umývačky. Poriadne premiešame a voilà! A dubajská čokoláda je na svete. Dobrú chuť, alebo ako sa u nás hovorí, Vyrobené v spolupráci s